Rudolf Huliak, podľa vlastných slov odborník na vodu, pôdu, les, sa stal ministrom športu a cestovného ruchu. Čože? Aké má na to ale predpoklady? Ja športujem odjak živa, mám doma posilňovňu, posilujem odjak živa, venujem sa motošportu, venujem sa dokonca športovému lietaniu, športovej streľbe. Ako naša rodina je úzko spätá so športom, čo sa týka. Nehovorím, že som hrával niekedy futbal, ale vyrastal som na Zvolenskej priehrade s hokejkou v ruke od svojich 6 do 15 rokov, takže nie je mi nič cudzie, čo sa športu týka. Viem lyžovať, viem korčuľovať, viem bicyklovať, viem robiť tie klasické športy, dá sa povedať, rodinného charakteru. A to je normálne, že ministrom môže byť hocikto, kto v 6 rokoch hral hokej? Je. Na východe je. K Huliakovej voda, pôda, les tak pribudla aj lobda a tak sa už teraz môžeme tešiť na olympiádu v Očovej. Ale samozrejme nechceme pána ministra dopredu podceňovať, veď taký kotuľ ako urobil on sme nevideli ani na tej olympiáde. Pán poslanec, je v poriadku? Som vravel, že nie na liberálnych stoličkách nahrávať, ale do Očovej máme ísť. Prezident Pellegrini ho tak bez problémov v stredu vymenoval za ministra. Vie však pán prezident o tom, že so športom doteraz pán Huliak nemal skúsenosti? Ale hej, mne je to úplne jedno. Najhoršie z toho všetkého vyšiel Andrej Danko. Jeho strana už prakticky nemá žiadne ministerstvo. No som prehral, ďakujem pekne. Asi vás ale zaujíma, čo bude s doterajším ministrom športu Dušanom Keketým. Asi by ste čakali, že bude pokračovať na ministerstve ako napríklad tajomník. Veru nie. Robo však pre neho našiel lepšie miesto. Dušan Keketý sa zrejme stane viceguvernérom Národnej banky Slovenska. Čože? Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, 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 money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Ching, ching, bling, bling. Got the chatter. You ain't talking money. Áno, keď neviete kam odpratať nepotrebných ľudí, šupnite ich do NBS-ky. Čoskoro sa to zrejme stane aj ministrovi financií Kamenickému. Knihy ako také robili sme si analýzu, knihy sú doménou väčšinou bohatších vrstiev obyvateľstva, ktorý by sa mohol stať novým guvernérom. Gratulujem, paráda. Huliak je ministrom a Fico si zariadil 76. Ale že nie. Tým, že Huliak sa stal ministrom, už nie je naďalej poslancom Národnej rady, čo znamená, že teoreticky nie je 76, ale 75. A namiesto Huliaka by do parlamentu mal vstúpiť Miroslav Radačovský, bývalý europoslanec, a áno, to je ten, ktorý vypustil holubicu v Európskom parlamente. Dovolte mi vypustiť holubicu mieru na znak toho, že Európa potrebuje mier. No lenže na to, aby sa mohol oficiálne stať poslancom, musí sa otvoriť schôdza. Ale na otvorenie schôdze potrebujete 76 poslancov. Kde vláda nájde 76 poslancov, keď je ich 75? Čo ja viem, čo mňa to nezaujíma. Ja mám 100 rokov, ja idem domov už týča. Ale nebojte, opozícia prichádza na pomoc, pretože si vymysleli otvoriť mimoriadnu schôdzu. A tým, že otvoria mimoriadnu schôdzu, môže si koalícia vymenovať nového poslanca. Tak prvýkrát som v kúte. Tento týždeň sa ozval aj minister Minecraftu Erik Kaliňák. Ak by sme mali, dajme tomu, Rusov, dajme tomu v Úžorode alebo aj v Kieve, tak čo by to znamenalo pre nás? Lebo tým pádom by niekoľkonásobne viac muselo ísť, dajme tomu, na zbrojenie a obranu ako takú. Niektorí experti hovoria, že výdavky na obranu by museli stúpnuť 8,5-násobne. Nemuseli po prvé a po druhé budem cynik a poviem, že by sme mali konečne spoľahlivého suseda. Bolo to tak neslušné vyjadrenie, že dokonca spiaci prezident sa ozval. A to už je čo povedať. Nech sa na mňa nikto neurazí, ale nemyslím si, že by sme, a už vôbec nie ja ako prezident, mal komentovať názory jedného mladého, ešte veľmi neskúseného politika, ktorý je dnes poslancom v Európskom parlamente v Bruseli, pretože si nemyslím, že tento mladý muž, ktorý je v politike veľmi krátko, má a je schopný tak analyzovať situáciu vo svete, aby rozprával svoje názory. A keď ich rozpráva, tak netreba ich brať vôbec nejakým spôsobom vážne a relevantne, pretože on má ešte na to čas, aby sa najvyšší ústavní činitelia zaoberali jeho vyjadreniami. Chce zaujať
snaží sa získať si svoju priazeň na sieťach, ale ja ho budem aj takto brať a teraz nič nemám proti šikovným mladým ľuďom, ale o geopolitike sa hádam naozaj nebudeme baviť s Erikom Kaliňákom. Fúha. A to je, že si jeho. Robert Fico bol tento týždeň na samite lídrov krajín Európskej únie. Čo myslíte? Ako to dopadlo? Ďalšiu otázku, nech sa páči. Ako vždy. Najprv povedal, že nezahlasuje a nakoniec zahlasoval. To bude z tohto týždňových minút všetko. Počujeme sa na budúce. Dovidenia.